A spomína sa dymí. A ja som hladný. Nedriem zdochli na prioríti. Duchnite, páperníci tu pijú zem, ani bude zlé. Snehulíka spanila, čo som sa ťa nahľadal. Za horami, za dolami, riekami a jazerami. Holubienka moja. Nože, páni zemani, obráte vrecká. Každá zábavka stojí groše. Odmyslíte zbojníci? Pohútame, kto je zrelší na povraz. Hýbte sa, otca vášho pánskeho. Chlapi, chlapi, radujte, zbojníkov máme. Radujte! Mámka, Kokomovi, Kokomovi. Sem sa bedaš, bosá, na našu stranu. Uvidíme, kto z koho. Vráť mu to. Vráť mu to! Nemôžem, junáčik, veď je pán. Ja! Ja mu vrátim. Včera mi zbil mater. Do krvi! Pravel som, zradcovia, pánsky špehúni. A prečo tam strieľajú? Na oko chcú nás vtiahnuť do pasce. Pôjdem na priezvet. Len ty nikde nechoď. Už si dneska bol na druhom svete. Ach, aniela vášho, pohani pohánsky, len mi príďte, pač magi nepodarené, chrapač hrčavá seliacka. Joj, obrizovať ma vám začne, taký štenec neodcicaný, taká lísta podánska. Tuto ti ma vám boska, aj tuto. Priebil sa na mňa ako kliešť. Uveď nás do pokušenia a nezbav nás od zlého. Podaj ťa! A nezbav nás od zlého. Za kolem! Za kolem! Nie! Za kolem! Ježiš Kriste. Marka! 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 Mar
No na môj duš. Ale ich obriadili. Mám ich obzrieť.